Takže dneska vám ukážem, aké mám v hre Legend of Zelda brnenia. Takže máme tu takéto Tunic of the Ski, je to super brnenie. Hej. Potom tu máme staré známe brnenie, ktoré si myslím všetci poznáme, je Champion. Ďalej tu máme brnenia. Ježiši, toto som nechcel. Fear Dirty Armor a tak ďalej.